Ďakujem a pozývam teraz mikrofón. Boba Rýchlika, ktorý vlastne som ňou zakladal pred 5 rokmi tento festival. Keďže tá moderná doba je elektronická komunikácia, takže veľmi rýchlo nebol problém zohnať muzikantov, ale toľko mi ich, to má v mene, on je Bob Rýchlik, on je strašne rýchly, a toľko zohnal muzikantov, že sme museli mať program od rána do večera, v kuse išiel program a na dvoch alebo aj na troch pódiach na Zvolenskom zámku. Poď, nech sa páči, k mikrofónu. No a teraz sme to už zredukovali. Zredukovali sme to trošku, lebo my sme išli podľa vzoru Washingtonu DC a Washingtonského folk festivalu a ten Zvolen je troška menší však. Bob, čo nám zahráš? Ja som si říkal, že bych mohol začít jedný tradičný, a potom bych hral netradičný, jestli mi to dovolíte. Dovolíme, teraz to bolo tradičné, takže... Právě, no. Nech sa páči. Bych ukázal, že aj tradične môže zahrať. No. A kľudne môžeš medzi hraním aj urobiť nejaké vysvetlivky, povedať čo, ako, ak nastroja. Tak nech sa páči, dobrý chvíľ. Pije Janík v krčme, hej, prišla poň ho žena, hybaj mužu domov, zajtra je nedelia, a po čo pôjdem domov, keď nemám ku čomu, kone voli nemám, ani svojho domu.
Ďakujeme, Bohu.